Ahoj, ahoj Kiki, to je prekvapenie. Milé, milé. Ja som prišiel na kávičku. A ty čo? Ja tu robím čašničku. Chápeš to? Ja a čašnička. Ale bola som u môjho psychologa a povedal mi, že toto je pre mňa teraz také najlepšie, vieš? Robiť takú trošku podradnejšiu prácu. No, ja si nemyslím, že je to podradná práca, ale... Ach, chceš vedieť, prečo som bola u psychologa však? No, hlavne kvôli tebe, Šimino, no a potom som sa rozišla. S Igorom. Naozaj, ste sa rozišli, v tom je ľúto. Ale netvár sa, určite si rád a ja tiež veď bol starý a otravný. Inak, včera som na teba myslela. Dobre. Toto nie je náhoda? Prepač, mohli by sme, Kristinka, môžeme potom... Bože, tento zákon príťažlivosti fakt funguje. Ja som si ťa normálne pritiahla. Si môj osud, Šimi. Ja na osud veľmi neverím, prosím ťa. Ty nemusíš, stačí, že verím ja. Sme si súdení.